si predstavíme auto, ktoré je podľa mnohých bránou do sveta športových automobilov. Názory na tento malý roadster sa naozaj rôznia, ale pre mňa je najpodstatnejšie to, čo mi povie jeho dlhoročný majiteľ Jakub. A povedal nám toho naozaj dosť. Povedzme na rovinu, prečo práve MX-5? Chcel som proste si kúpiť nejaké malé športové auto, pozeral som na auto, pozeral, čo tam je, a na MX-5 proste som narazil a strašne sa mi to zapáčilo, je to kabriolet, takže MX-5 mi prišla ako najlepšia voľba. Táto tvoja konkrétna je teda druhá generácia? Druhá generácia, hej. A rok výroby? 99. Tento konkrétny model je 1.8, 140 koní, váži 1042 kg. Takže. Tak ako som spomínal na úvod, že toto je naozaj tá vstupná brána do sveta športových aut, lebo tá koncepcia je totálne klasická. Motor vpredu, naho na zadné kolesa. Samosvorné diferenciály. Samosvor, to je akože výborná vec. Motor, ktorý je úplne postačujúci k tej hmotnosti. Teda nekonečná porcia zábavy za primeranú vstupnú investíciu. Na to auto existuje asi tak more aftermarketových dielov. Ty si ale spomínal, že toto nie je len taká obyčajná MX-5, je to v podstate špeciálna nie. Edícia. Áno, je to vlastne verzia k 10. výročiu vyrábania MX-5-iek. Vyrobilo sa len 7500 kusov v tejto jednej farbe, dvojtonový interiér, 1.8, samosvorný diferenciál na to, 6-stupňová prevodovka manuálna. Podvozok si spomínal, že podvozok to má Bilstein. Tie kolesa, ktoré tam máš teraz, to nie sú originálne. Nie sú originálne, to sú Japan Racingy. Táto bronzová farba sa naozaj hodí k tomuto autu. To je fakt, že chutná kombinácia. Mne sa napríklad osobne vôbec nepáči, keď tam niekto buchne, že chromové disky na Mazda MX-5, tak to je nejaký blímajs. Je sranda, že originál sa tam chromové disky vlastne vyrábali, dávali sa na to auto, ale tiež som si povedal, že musia ísť preč, lebo nie je to až také pekné, ako som si myslel. Ono to bolo možno pekné v tom 99. Keď sa to vyrobilo, ale dneska už myslím, že tá doba pokročila. Ako si spokojný s tým autom? Ako veľmi. Taký život s ňou? Máš to na dennodenné jazdenie? Dennodenné nie, skôr ako víkendovku, ale keď je pekné počasie v lete, tak sa snažím na nej jazdiť aj do roboty. Proste, lebo ma to baví. Jazdíš veľa bez strechy? Bez strechy, keď sa dá vždy. Keď sa dá vždy? No jasné. Á, takže si ešte nemal zápas stredného ucha, alebo niečo. Ešte zatiaľ nie, no. Ešte to baví. Ešte ma to baví, no. A akože keď som ju kúpil, to bolo vo februári, tak to bolo vonku 10 stupňov proste a strecha dole naoblikaný, jak svinia. Musel som proste, no. Vlastne servisuješ toto auto, tak náhradné diely, je to bežné, dostupný artikel? Na, čo sa týka motoru, že filtre a takéto veci sú dosť bežné, lebo motor vlastne sa dávala aj do 323F. Áno. Más, takže tam je tam si mení problém, len tie ostatné diely, také ako cievky alebo zapalovací kábel, tak tie skorej mimo, z Anglicka alebo tak. Čiže ale dá sa. Dá sa, jasné, akože nie je to vôbec žiadny problém, že sa mi nestalo, že by som zahňal niečo, čo som nevedel zohnať. Jedna z dôležitých vecí, ktorá ľudí zaujíma, a jedna z podstatných vecí seriálu Príbehy aut je, ako si sa vlastne dopracoval k tomuto konkrétnemu kúsku. No pôvodne to bolo tak, že som si chcel proste kúpiť MX-5, našiel som na internete jedno NAčko, čo je vlastne prvá generácia ešte s vykapacími svetlami. I keď sa mňa pozriem spredu, mám pocit, že si so mňa robí srandu to. Áno, ja také moc happy proste, tiež sa mi to už až tak nepáči, ako sa to mi tvačovalo akedy. Hľadal som ďalej a našiel som vlastne túto výročnú verziu na predaj, bola trošku drahšia síce, ale bol som ju pozrieť a nejak som videl proste v dokonalom stave, bez hrdze, tak kričala no, tvoje meno. Kričala moje meno, áno, tak som si povedal, že Jakub, dobre, toto bude tá voľba. Čiže taká moja tradičná otázka na koniec zaznie asi teraz, že asi by si nemenil za nič iné. Ak by momentálne si... nie. Teraz nie, ale časom sa uvidí. No. Strašne som rozmýšľal nad S2000-kami, Hondami. Ja, ale to sa uvidí, no. Momentálne zatiaľ som spokojný. Zatiaľ neriešiš, necháš. Zatiaľ nie. Okay. Toto auto si sadneš dnu, aj presne také, aký si očakáva, že volant medzi nohami, sedačka na doraz. Ale čo som si hneď všimol, je napríklad perfektne radež rýchlosti. Áno. Ani po tých rokoch, presná, hej. Absolútne, že nejaké miešanie gulášu alebo podobné, proste iba cvak, cvak, zápestím, paráda. Ja keby som mal toto auto, tak prvé čo spravím, tak volant dám určite menší, ale zase je to škoda, lebo toto je limitovaná edícia, ten volant tomu patrí, takže by som rovno degradoval cenu aj celé toho auto. Všetci to robia, že tie volanty menia, aj za menšie. Sa také veci, že sa vlastne odoberá pena zo sedadiel, aby si vedel vlastne sedieť trošku nižšie. Veľa ľudí sa proste do toho auta nevestí. Ja čo mám známych, čo jazdí MX-5 Cup, tak viem, že jeden pacient, tiež taký vyšší, chcel strašne jazdiť MX-5 Cup, ale nie sme si sa do toho auta, no, takže čo spravili?
znižili mu podlahu. Proste ano. Vybrali, asi o 3 cm pustili nižšie podlahu. Ja som si práve preto nikdy nekúpil MX-5, pretože do každej, a to je fakt, že úplne jedno, ktorá generácia, som si sadol a stále som mal tento problém, že som bol veľmi, veľmi stiesnený. Ano. Motorkári tomu hovoria, že vyzeráš ako osa na bombóne. Keď máš nejakú malú rážku, na ktorej sa vozíš, že si proste chceš to strašne, ale nezmestíš sa na tú motorku, tak je to presne taký pohľad. Ja som celkom prekvapený, že tu vôbec nie je hľub na to, že sme v kabriolete. Ale predpokladám, že tu keby sme išli teraz na diaľnicu, tak asi už niekde tu podfukuje. Áno, aj na tých 100 km a vyššie už je to také hlučnejšie, samozrejme už cítiš aj, jak ti fúka proste vietor donútra. A... ako tých 140 koní, ako pekne ťahá. Na to, že sme dva vypasení na palube a tu už sa dostávame vlastne na tých cca 100 povolených 90, že? Do zakruty. Úplne, auto vôbec nie je tvrdé, ale proste cítiš, že to auto je prisaté k tej ceste. Áno, úplne, skúsam, kopíruje ju, ale nie je to taký kostitras. Akože veľmi, veľmi dobre. Akurát tú peťku tam neviem zaradiť. Tá peťka je tam, to je problém, lebo tu je spiatočka riešená tak, že vlastne zaradiš akéby šestku, áno. Ale pretlačíš ju viacej, vieš? Áno. A ty, ak proste radíš zo štvorky peťku, tak proste sa jej nechce, väčšinou trafíš ten stupeň. No. Hej, a je to klasická vlastne záležitosť? Len pri šeststupňových predovkách. 5-stupňové majú normálne spiatočku tam, kde je šestka. Áno. A žiadny problém, len tieto šeststupňové sú také trošku, treba si na ne viacej zvykať. Ale super, aj proste tie medzipliny, to je wow. Tu sme už v dedine, tak sa trošku skľudníme. Ale veľmi, veľmi príjemné auto. Ozaj, má to posilovač riadenia? Má, má hydraulické. Veľmi pekne, aj tie informácie tam prúdia k tomu vodičovi. Nie je to ani moc preposilované, je to proste tak, že akurát. Akurát. Tak tvrdý, že cítiť proste každú nerovnosť na ceste, všetko odozvu, takže je to super. Tak akože príjemné vozenie. Ja si len želám, aby to bolo miesto SK, aspoň to L-ko, alebo M-ko, to auto. Áno, ale vieš, to je paradox, že iné japonské športiaky typu MR2 absolútne som nemal problém žiadnej. Možno v tretej generácii, ktorá už bola o niečo menšia. Tá už bola malička, hej. Ale stále to bolo super. A tu keď si sadneš, tak proste už máš tie obmedzenia a musíš zvažovať, či naozaj je to najvhodnejšie auto pre teba. Potom sú tu samozrejme auta typu BMW Z4, ktoré už sú ale úplne iná váhová aj cenová kategória. Ano, aj tá filozofia je tam samozrejme úplne inde. Ohľadne tohto rámu, si mi povedal, že v rámci tej edície je to už sériová výbava. Áno, je sériový, je chromový, vlastne takýto sa dával len do týchto verzií, keď to prišlo na trh, ale potom neskôršie už keď sa predávali aj tie ďalšie verzie, tak tam už sa dal ten rám dokúpiť tiež. Takisto aj ten bližšaný podozok. A ešte tak som opäť k brzdám. Ty si tam dával aj kotúče dráškované. Aj kotúče, aj platničky tam sú, hej, od EPC. A trošku je ten brzdový pedál taký tvrdší, ale to bolo asi... To tak bolo sériovo. Sériovo. Mm. Toto ja som príjemne prekvapený. A musím sa ti priznať, že toto naozaj prvýkrát v živote šoferujem teraz MX-5-ku. Vždy to bolo len o tom, že som si do nejakej sadol a skonštatoval som, že moc malá.